Buďte požehnaní, bratia a sestry, v mene Pána Ježiša Krista. Ja sa volám Kristián a som pastorom cirkvi v Írsku, ktorá sa volá Šalom. Dnešný deň vám chcem priniesť krátke slovo o 7. dni. Slovo Božie nám hovorí, že Boh stvoril 6 dní tento svet, no 7. deň si Boh odpočinul od všetkých svojich prác. Každý jeden deň, ktorý Boh stvoril, ukončil ho slovami. A bol večer a bolo ráno prvý deň. Druhý deň Boh ukončil rovnakými slovami. A bol večer a bolo ráno a bol druhý deň. A Boh pokračoval tak až po 6. deň. Ale 7. deň Boh neukončil. Pretože Boží plán bol, aby človek žil s Bohom v jeho odpočinku. Boh stvoril človeka, aby s ním mal vzťah, aby ho miloval, aby človek žil s Bohom v pokoji. No vieme, čo sa stalo ďalej. Človek, pretože mal slobodnú vôľu sám sa rozhodovať, uveril klamstvu diabla a jeho sladkým slovám. Keď človek prijal diablové slovo, vstúpilo do jeho života hriech. A hriech oddelil človeka od Boha. Nie len oddelil, ale týmto činom človek stratil ten pokoj s Bohom. Od tej doby človek nedokáže sa navrátiť do Božieho pokoja. Prvotný hriech prvých ľudí pokračuje naďalej z pokolenia na pokolenie. Každý človek, ktorý sa narodí, rodí sa prvotným hriechom. A slovo Božie nám hovorí v Rimanom 6:23, lebo mzdou hriechu je smrť. Prvotný hriech, ktorý priniesol nepokoj, prestúpilo na celé ľudstvo. Prestúpilo na teba a aj na mňa. Ľudstvo bolo odsúdené k večnému zatrateniu ďaleko od Božej tvári. Bratu a sestro, chcem, aby si pochopil, že hriech, hoci je často obalený do krásneho obalu, jeho vnútro je plné jedu, ktoré prináša večnú smrť. No dnes ja hovorím, nech je zvelebený Boh a nech každý človek oslovuje jeho meno, ktoré je nad každým menom. Hoci sme si zaslúžili večnú smrť, Boh pre nás, pre teba a pre mňa pripravil plán záchrany. Boh chce teba i mňa, celé ľudstvo, zachrániť od večnej smrti. Vieš prečo? Pretože ťa Boh miluje nadprirodzenou láskou, akú tvoja myseľ nedokáže pochopiť. On je plný milosti a lásky. A práve jeho láska k nám prehovára skrze jeho slovo. Jeho slovo hovorí v Evanjeliu Jána, 3. kapitole 16. verši. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho uverí, ale aby mal večný život. Ježiš Kristus prišiel, aby vyniesol na kríž tvoj a môj hriech. Vieš, o ktorom hriechu hovorím? Hovorím o prvotnom hriechu, ktorý priniesol nepokoj medzi človekom a Bohom. Ježiš Kristus skrze svoju smrť na kríž ruší nepokoj medzi Bohom a človekom. Ježiš Kristus je ten 7. deň odpočinku, ktorý človek skrze hriech stratil. 7. deň nie je len nedeľa, ale je to Ježiš Kristus. A práve preto by sme mali žiť každý deň v 7. dni a nie len nedeľu, pretože On, Ježiš Kristus, je náš pokoj. Ten pokoj, ktorý človek stratil skrze hriech. Slovo Božie hovorí v Rimanom 10:9. Lebo ak svojimi ústami vyznáš, Ježiš je Pán, a vo svojom srdci uveríš, že ho Boh skriesil z mŕtvych, budeš spasený. Takže nepotrebuješ veľa urobiť, potrebuješ poprvé len uveriť a po druhé potrebuješ ho vyznať ústami. Bratu a sestro, verím, že nie náhodou počúvaš túto kázeň. Chcem, aby si vedel, že Boh ťa miluje a chce ťa zachrániť od večnej smrti. Ak si človek, ktorý ešte neuveril Ježiša Krista a nevyznal ho ako svojho Pána a Spasiteľa, tak poď so mnou do tejto krátkej modlitby vyznania. Stačí, ak budeš opakovať po mne z hĺbky z tvojho srdca. Drahý Ježiš, verím, že si Syn Boží, ktorý zomrel za moje hriechy na kríži. No tretieho dňa si vstal z mŕtvych. Prosím ťa, odpusť mi moje hriechy a staň sa mojim Pánom a Spasiteľom. Amen. Ak si teraz povedal túto modlitbu vyznania, ver, že si spasený, spasená a že máš večný život. Dnes skrze vieru Ježiša Krista vstupuješ do 7. dňa Božieho odpočinku.
Slovo Božie hovorí o tom, že kto uverí, sa stane novým stvorením. Dnes si stratil hriešnú prirodzenosť a začlenil si sa do rodiny Božej. Dnes si sa stal Božím dieťaťom. Je dobré, keď sa veriaci začlení do cirkvi, kde tiež veria v Ježiša Krista ako svojho spasiteľa. Ale ak nemáš tú možnosť, tak buď v pokoji. Pretože nie je cirkev ako spoločenstvo ti prináša spasenie, ale viera v Ježiša Krista. Nezabudni čítať Božie slovo, pretože slovo Božie dáva zrast tvojej viere. Nech ťa Pán Boh požehná v každej oblasti tvojho života a zostávaj v pokoji. Zostávaj v Ježišovi Kristovi.